Čaute priatelia, dnes sa budeme stravovať, teda celý týždeň sa budeme stravovať podľa jedálnička, ktorý mi napísal ChatGPT. Rovno mi ku tomu napísal aj nákup, podľa ktorého som včera nakúpila. Celý nákup pre 2 osoby stal okolo 77 eur, s koupon s ľahou 76. Samozrejme, že ChatGPT mi tam napísal aj potraviny, ktoré neboli zahrnuté do toho jedálnička, takže tie som nekupovala a už myslím, že tých kecov tu stačilo, takže rovno poďme na to. Takže dnes začíname tak, že budeme v polovici prvého dňa. Na večeru máme cestovinový šalát s tuňakom, zeleninou a vajíčkami. Trochu som si to nedomyslela a namiesto normálnych cestovín mám tu tagliatelle. Takže šalát bude s takýmito cestovinami. Sice viem, že tam by asi patrili nejaké takéto menšie. Anyways, takže ingrediencií tu máme paradajky, uhorka, šalát, tuňák, stačí zatiaľ jeden, pretože zajtra ešte máme deň. Tohto všetkého asi tiež dám všetko po jednom, že polka uhorky, jedna paradajka. Cestoviny si myslím, že nám vystačia. Vajcia, paprika a ešte tam je citron. To je z toho dôvodu, že to použijem ako omačku. Príprava samotného šalátu je veľmi jednoduchá. Najprv dám uvariť vajíčka, zatiaľ čo si krajem zeleninu, som si spomenula, že som zabudla ešte dať uvariť cestoviny, tak dala som aj uvariť aj tie. Inak tento šalát obsahuje celkom málo bielkovín, keď tam je reálne len jedna konzerva tuňaku, trošku jogurtu a 2 vajíčka. Takže ja si myslím, že to nebude až také na zasytenie, ale skôr jednoducho sa nájsť aj spať. Preto si myslím, že ešte si potom dokončím večeru sladkou bodkou. Ohľadom tej sladkej bodky som počula zaujímavé info na TikToku. Musím to upresniť, že to bolo na TikToku, aby ste to dali deleno krát 300, pretože na TikToku často sú 300. Rimovalo sa to. Ale táto informácia vo mne celkom dosť zarezonovala. A bolo tam povedané to, že počas jedla uspokojujeme ako keby 2 ciele. Prvý je nasytiť sa a druhý je uspokojiť sa, hej. Keď vlastne ten cieľ, že sa neuspokojíme jedlom, pretože napríklad tento šalát podľa mňa až nebude taký chutný ako, dajme tomu, pizza alebo sushi, tak vtedy máme chuť na tú sladkú bodku, pretože nedostali sme to uspokojenia od jedla. Neviem, nakoľko je to pravda, ale mne to prišlo zaujímavé. Mám pocit, že to sa týka aj mňa, takže uvidíme. Možno sa týmto tu aj nasytím. Ale pochybujem. Nikto nečakal, ale som sa najedla a to som v polovici tejto porcie. Takže asi tento šalát nebol až taký zlý, alebo ja už som bola predtým najedená, ale pri ňom poviem, že nebola som. Takže šalát ma celkom zasytil. Sladkú bodku zatiaľ nechcem, ale teraz je len 6:30, takže možno o 8 si ešte niečo dám. A na sladkú bodku mám čokoládové rolky, ktoré som piekla sama. Je to v podstate cinnamon, len namiesto škorice tam išlo kakao. Nakoniec som si dala aj sladkú bodku, bolo to okolo 8:30 večer a zároveň som si aj urobila na zajtra kurácie dolné stehna. Nie som až taký veľký fanúšik ovsených kaší a celkovo sladkých raňajok, hlavne keď je to ovsená kaša, ale nemáme na výber. Viem, že by to vyzeralo oveľa lepšie, keby tam bolo viac ovocia, ale bohužiaľ toho moc tu nemám. Tie ceny na ovocia, celkovo na čučoriedky, na maliny sú extrémne, takže poradíme si s tým, čo máme. Zatiaľ si prajem dobrú chuť a vidíme sa na obede. Na obed mám hranolky, kurácie stehna, ktoré som si včera pripravila, ako ste už videli, a kečup. Hranolky som si nakriala sama, čiže nie je to polotovar, nie je tam žiaden olej, tým pádom mi to prišlo ako viac healthy náhrada za polotovary. A ešte by som vám poradila, že keď máte možnosť, zaobstarajte si teplovzdušnú fritézu, pretože také šťavnaté a zároveň crispy kurácie nožky som ešte v živote nemala. Dnes už som musela aj niečo urobiť s kuracím mäsom, pretože by sa mi to jednoducho v chladničke pokazilo. A podľa ChatGPT nás čakalo zeleninové risotto s kurácim mäsom a taktiež kurácie kúsky v medovo-horčicovej marináde, na čo som úspešne zabudla a preto som urobila marinádu s medom a sojovou omáčkou. Teda teriyaki omáčkou, ale to je to isté. Keby ste potrebovali recept na toto risotto, dajte mi vedieť do komentárov a tento večer ma ešte čakal včerajší šalát, ktorý som si doplnila o tuňák a omáčku z jogurtu. A síce táto večera nie je vzhľadová veľmi apetitná, ale snáď chuťovo to bude fajn.
Pri všetkej úcte, ale toto už dojesť nedokážem. Nebudem vám klamať, nechutilo to najlepšie, takže idem si ešte po brownie a snáď zajtrajšie jedlo bude chutiť oveľa viac lepšie ako toto tu. Toto mi úprimne pripomínalo nejaké jedlo pre psov a mačky. Neodporúčam. Na tieto raňajky som sa tešila najviac zo všetkých receptov ChatGPT a boli to jediné raňajky, ktorými som sa naozaj najedla. Áno, ja viem, že dnes podľa rozvrhu by mala byť ovsená kaša, ale všetky malé hrnce som mala niečím obsadené, ako risotto, ešte kuracie nožky. Chvála Bohu a dala som si tieto, v ukrajinčine sa to volá, že horúce sendviče. Celú prípravu ste videli na predošlých záberoch, to je v podstate obyčajný sendvič, len ho dáte buď do teplovzdušnej fritézy alebo do rúry. Je to mega jednoduché, ale chutí to tak dobre. Na obed máme risotto, obedujem síce už skoro o 4:00, pretože prišla mi objednávka od Mixitu, čiže som sa celkom najedla aj sladkým. Povedala by som, že som sa prejedla. Máme zľavový kód, ale platí len do 31.10., takže keď ešte pozeráte toto video v takomto období, zľavový kód VIKA, odporúčam všetkými 10. Na večeru teda mám len tie kuracie nožky, ale ešte si trochu posnekujem z Mixitu, lebo mám tu tie Apple chipsy, ktoré chcem už všetky dojesť, fakt sú chutné. Toto už je 4. deň, dala som si čokoládovú kašu, ovsenú kašu. Dúfam, že to bude fajn. Taktiež lioflizované jahody, jablko a kokos. Tento kokos milujem, je to výborné. Moju reakciu na to, keď som ho prvý raz ochutnala, môžete pozrieť na mojom TikToku, jednoducho wow. Takže ja idem jesť, pracovať a vidím sa na obed. Inak ohľadom tohto risota, ja som toho urobila tak veľa, že by toho nám stačilo kľudne na 4 dní pre 2 osoby. Čo je zase celkom dobre, pretože tie kurácie kúsky v medovo-horčicovej, teda u nás teriyaki, omáčke, by nám stačili len na 1 deň. Takže aspoň to vykryjeme týmto zeleninovým risottom. Najjednoduchší spôsob uvariť hociakú zeleninu, buď to je brokolica, tekvica alebo zemiaky, jednoducho dať ich do fritézy a tá pripraví všetko sama a nemusíte nič riešiť. Večera je dnes veľmi basic, viem, že tam ešte má byť varená cvikla, ale tu sa mi už nechcelo dávať a úprimne z tohto by som aj tak sa najedla, takže varenú cviklu možno necháme na zajtra. Raňajky sa u nás zase opakujú, teda horúcie sendviče alebo sendviče vo fritéze. A ešte som si urobila kvázi latečko, to je káva a pumpkin spice nápoj od Mixitu. A ešte menší update, že dnes som zistila, že mám zvýšenú teplotu, takže snáď sa mi podarí toto video dotočiť a neprídem o svoj hlad. Bohužiaľ, choroba ma veľmi pevne chytila a na večeru som nedokázala nič robiť s tým, že na obed som si len rozohriala zeleninové risotto. No takže stále som chorá. Moje raňajky vyzerali veľmi jednoducho, bolo to len vlhské oko a zelenina. Na obed ja som nevládala absolútne nič robiť, ani zohriať jedlo som nedokázala, takže sme si objednali mekač a celkom to padlo. Pretože teraz je sírová sezóna a to je podľa mňa obľúbená sezóna všetkých. Na večeru snáď dokážem aspoň rybu rozohriať s nejakým bulgurom. Myslím si, že to by som mala zvládnuť. Na raňajky dnes boli overnight ovsené vločky. Trochu som to vylepšila s tým, že som použila granolu. Granola je v podstate to isté, len je to vysušené a nakoľko viem, je tam pridaný aj med. Túto granolu som namiešala sama, tu môžete vidieť, čo tam všetko je. A zaliala som to len jogurtom, obyčajným gréckym, bez žiadnych sladidiel, proste klasik jogurt. Tým, že tá granola samotná bola sladká a ten jogurt pridal ešte takú trošku kyselkávosť a mám pocit, že za poslednú dobu toto je najlepšie raňajky, čo som mala. Aj keď tie horúcie sendviče boli fakt dobré. Táto granola mi príde viac výživnejšia. Na obed ešte ostala šunka, ktorú trebalo využiť, ináč by sa pokazila, takže nič iné mi nenapadlo, ako urobiť s tým ďalšie horúcie sendviče. A na večeru nám ostal môj obľúbený poke bowl. Lifehack odo mňa, keď chcete sa rýchlo zbaviť kože z lososa, musíte to zaliať horúcou, teda vriacou vodou. Vtedy sa ten tuk oddelí od mäsa a tá koža ide dole doslova za pár sekúnd. Rybu ešte dám do takej mini marinády, ktorá obsahuje lyžicu soli a lyžicu cukru a dám to na hodinu do chladničky, najlepšie na 2. Samozrejme čas a proporcie závisia od toho, aký veľký máte kus ryby. Viem, že do poke bowlu sa dá dať hociakú zeleninu alebo hociaké ovocie, aké len existuje. V
V našom prípade to je uhorka, avokádo, mrkva a kukurica. Dobre by ešte tam padlo mango alebo nejaké také edamame fazúľky alebo ešte wakame šalát, ale tieto suroviny sú celkom drahé. A tým, že aj samotná ryba, teda ten kus lososa stal okolo 18 eur, sme sa rozhodli, že si postačíme aj s tým, čo máme, teda avokádo, uhorka a mrkva. Príde mi veľmi dôležité použiť aj správnu omačku. V našom prípade je to unagi omačka alebo ešte sushi omačka a práve ona dokáže vytvoriť tú skutočnú a pravú chuť poke bowlu. Ešte sa mi zvýšila ryba a rýža, tak som sa rozhodla urobiť sushi a tu bola chyba, pretože rýža nebola určená na sushi. Vtedy sa to začalo rozpadávať, bolo to veľmi ťažké na výrobu, ale aj tak sa to dalo jesť a celkom mi to aj chutilo. Takže na záver tohto týždňa som si spísala pár postrehov. Poďme na to. Prvé, cestovinový šalát už si na budúci nikdy nedám. Jednoducho, studené cestoviny nie je nič pre mňa. Druhé, jedálniček podľa mňa obsahoval celkom málo bielkovín. Tretie, kuracieho mesa mi ChatGPT napísal celkom málo. To isté sa týka aj syra na chlebiky a aj vajíčiek, pretože 10 vajíčiek pre 2 osoby na týždeň... Štvrté, väčšinu jedál sa dalo pekne ohriať bez straty chuti a textúry, čo za mňa je celkom dobre, hlavne keď nemáte radi tak cez týždeň stále variť. Piaté, samozrejme niektoré kúpené potraviny sme nevyužili, hlavne kvôli tomu, že obidvaja sme s frajerom ochoreli a nemali sme ani sily, ani chuť variť, ani chuť jesť. Takže myslím si, keby táto choroba nás nechytí, tak využijeme skoro všetko. A celkové hodnotenie je 6 z 10. Za mňa to bolo celkom fajn skúsenosť. Na budúce samozrejme je treba zadať lepší prompt pre ChatGPT, ale tak čo sa týka úspory peniazy, podľa mňa je to super. A dajte mi do komentárov vedieť, či chcete part 2 napríklad jedla podľa TikTok receptov a vidíme sa na budúce. Čau!